Hola, netopiere, zdar. Zdar, banda, jdem dál. Sorry, že se sviatky to nebylo tak, jak jsem plánoval, ale čakal jsem, že sviatky budou něco kludnější, ale bylo to docela hektické. Čajček. No, ale jedem dál. Medieval dynasty. Máme jar, dokončil jsem zimu a stával jsem baráky. Celou zimu jsem stával iba baráky, takže... No, prostě průser. V prvom rade vítám všetkých po novom roku. Všetko dobré do nového roku, kdyby som nestihol povedať. Kvitko, ahoj, Zdeňku, čau, Gargamel, ahoj. Takže, pobúchal jsem nejaké baráky, aj keď neviem, či už sú dokončené. Tento je dokončený. Kdo býva tu spravovať? Dobroslav, OK. Ja som si postavil barák tuto. Ich som tu popresťahoval nejako. Toto je kto? Toto je Ida. Dobre, takže tento barák je prázdny tým pádom. Jo, tento je prázdny. Dostavaný je? Aby som to čekal. Jo, dostavaný. Kde sú dvere? Kde sú dvere? Pustím ma von. No a búchal som tu ďalšie baráky, ale nestihol som. Bolo kopec kameňa, takže nebolo s tým kameňom čo robiť. Bol som v bani. A naťažil som kopec materiálov, takže z toho padalo kopec kameňa. Pepe odviezol. Ale potrebujeme, myslím, ešte nejaké čo. Dosky? Dosky nám chýbajú. Ježišmária, koľko? OK, dúfam, že Ida maká, Ida robí nejaké tie dosky, takže pobúcháme to. V prvom rade, čo by som chcel dnes urobiť je, že by som chcel naverbovať viac ľudí. Nech máme nejakú posádku väčšiu a uvidíme. Potom trošku preskúmať mapu a uvidí sa čo ak. Mám zaplatiť dane. Mám na ne? Dane? Nemám na ne. Ty vole, 1500 mám zaplatiť normálny si. Co to je toto? Dušan Duky, díky za moc, vítaj kamarád. Mafa, ahoj. Kvitku, zdravil som sa. Bubačku, čau, nazdar, nazdar. Šťastný nový rok všetkým. Dobre, takže Ida, máš nejaké tie prkna? Narobila si niečo, lebo potrebujem pobuchať baráky, kým pôjdem po nejakých ľudí. Dívej na tie stromy. Ovocné, jak to nádherne vyzerá. Je z nich hovno, pretože to, čo sa urodí, nestojí za nič, ale nevadí. Pekne to vyzerá. Čo som chcel? Dosky, dosky, dosky. Máš nejaké dosky? Počkaj, kláda 19, prkna 10. Ty vole, Ida, makaj. Makaj, počkaj, takto, takto, přijmout. Mám všetky, no veľa toho nemáme. Nič, Ida bude musieť ešte makať. Alebo ju na chvíľku vymením. Jaké nemáme ani klády, človeče. Ja som to všetko nabuchal na tie baráky. Čo tam sú, ale tak, no uvidíme. Dejme nazdar, čau, čau. Daj kladivo, pobuchaj to. No a hotové. 10 prkien. A to bude všetko. Čo máme? Tak ale máme jeden barák voľný. Plus, ak by tam bol niekto... nejaká rodička nepoužiteľná s nízkymi statmi, tak ju môžeme dať k Dobroslavovi, nie? Nech sa nám to začne pomalinky rozrastať. Každopádne, dosky nemáme, takže prusar, nebudeme dumať nad tým, čo s tým, keď nemáme. Takže tak, idem na to. Devie, čo elektrína? Ne, až koncom januára budeme meniť elektrínu. Áno, áno, pre tých, čo nevedia, mal som medzi sviatkami technický problém, vyhorela nám elektrína v baráku, takže... opravilo sa to, takže Silvester sme prežili, ale je to opravené tak, že čakáme ešte na kompletnú výmenu. Takže tak, hnúj, hnúj, zeli, tu mám zeli nejaké, nech sa to celé preto, ale nahodím tu aj, prečo to hádžem tu, keď to môžem hádzať, tu, aby sa to potom urobilo, ne, nie, hnúj, jo, zavolil som to ovládať pomalinky. Dobre teda, toto máme, beriem Pepeho, ideme mrknúť, akí sú ľudia v dedine, koho by sme mohli najať a koho by sme mohli teda... čím bola kamera? Pečko, OK. Tade je to kratšie. Dem! Gargamel, čo pán mešká? Nemešká. Absolutne vôbec. Všetko presne, 18.00, bol som tak na koni. Aj na jeleňovi, pozri. Je, Pepe, zaber.
Dobre, teda ideme mrknúť na tých ľudí, čo tam je za zberbu, čo by sme mohli použiť. Mimochodom, no, keď príjeme do dediny, tak dúfam, že nezabudnem a čekneme slepice, lebo mám tam problém technicky. neviem, či je to mnou, alebo čím to je, každopádne, ahoj parta. Dobre, koľko mám barákov? Mám jeden voľný barák, plus mám teda to. Kto je kto? No, Radoslava Zbignieva, Falibok a Lasota. Asi chlap, ne? Jo, to je chlap. Dve baby, jeden chlap. No, tož, koho? Ty vole, neviem. Všetci sú na hovno. Tento je ťažič, čo by mohlo byť fajn. Ale Zbignieva má všetky dobré staty. Není som si istý. Vláďa, producent, ahoj Gacku, ahoj kamarát, všetko dobré do nového roku. Radoslava je zase dobrá v craftingu. Ako... Neviem, aj táto. Dobre, Zbignieva, pôjdeš. Zakladám novú osadu, skvěle, uvidíme sa tam, ahoj. Radoslava pôjde k... Dobroslavovi asi. Ahoj, poď. Budem množírna a navez ľudí nemám baráky. Musím dostaviať tie dva baráky, potom môžem zobrať ďalších dvoch ľudí. No, kým dojdu do dediny, ideme späť, pretože chcem tam poriešiť problém. Možno mi poradíte. uvidíme. Každopádne, Xabro! Ja on to ešte nemá upravený a myslel, že ďalej zažri. Ďalej, začni! Celý Silvester som na to myslel. Až ten pán, čo nám to príde meniť, príde až koncom januára. A je to tak. Je to sa zatiaľ spravené, jak to je. Svietime, keby vypadol stream, tak to nejde. Ale ne, dobre to je, čo? Vieš, ak sa takedy žilo v jaskyni a všetko tam sedelo, elektrina fungovala aj všetko. Dobre, počkaj. Správa, baráky, domy, no. Domy 6, ktorý nie je dostávaný, tento, ale tento je prázdny. Tam som povedal, že tam koho, ty vole. Zbignieva, tá pôjde sama. Žiť a bývať. Dobre, ty pôjdeš tam. A teraz... teraz pôjdeme... Domy. No, teraz ktorý je tento? Kde býva Radoslav? Teraz vie niekto? Dům. Ida? Ne. Dobroslav, tu. Tu pôjde teda tá Radoslava. Cool. Máme párik. Dobre, zmiznú tie ikony, že všetko je OK? Jo, zmizlo to, perfektné, paráda. Dobre teda, ty makaj na doskách, toto by sme mali, no, sliepky. Pepe, čau. Pepe, poď. Poď, Pepe. To mu nechce, no, keď nesedím na ňom. No, nešibem mu okovami, či podkovami, či čo to je. Sliepky, debilné. No, teraz nie sú debilné, sú dnu, všetko je OK, aj kohút je tu, aj sliepka je tu, problém je, že v zime postavil som plot, prišiel som ku kurníku a jedna sliepka tamto, jedna tamto, kohút túto za plotom a nie som si istý, ale normálne sa mi zdalo, že som tak kútkom oka zahliadol, ako kohút šiel, normálne si otvoril bránku a prešiel cez tú bránu. Jako potom, na čo je ten plot? A ja som pozeral, ako nedá sa tu vykraftiť nič také, že by proste, kde to je, ploty, brány, že nejaký zámok na bránu, alebo proste niečo, alebo proste dať im iba plot bez bránky. No neviem, budeme to sledovať, uvidíme, čo sa stane s tými, ale normálne ako, zatiaľ sú dnu. Máte nejaké vajcia? Haló, slepice, vajcia, sebra, taj. Vajce. Ešte nejaké vajce. Nie, pierka sú tu, pierka. Daj, a to je asi tak všetko. Žradla majú 57%, no dívaj, Pepe. Pepe, neotváraj im dvere, lebo zdrnú sliepky všetky. Ten poď, Pepe. No.
Dívej, no uvidíme, budeme to sledovať, či teda vylezú odtiaľ alebo nevylezú. Každopádne pôjdem mrknúť, či Ida niečo narobila a vyhodím tu tie vajíčka, alebo čo to tu mám, že som to prepol takto. Že vejce, čau. No máme nejakú hustú kašu, všetko je OK, žradla máme na milión rokov, čo je absolútne v pohode. Ale rád bych teda tie dosky, no. Možno tam vyhodím Idu na chvíľku a zoberiem prkna. 18, dívaj, docela narobila, kláda. Koľko môžem zobrať, nejakých 30-40 kg odnesiem. Narobil som nejaké prkna, že dokončím tie baráky, vyhodím ju spoza tej píly. Zatiaľ čeknem chat. Jak se menuje tvoja vesnice, pomenuj to ďalej zažri. Come on, scream. Raf. cože? Ty už máš manželku? Jedné pracovité ruky. Nemám ešte manželku, ja som dal len tú babu k Dobroslavovi. Ale Ida po mne pokukuje, hej. Stále čo som išiel okolo, že vraj, aký som pekný, aký som pracovitý a že som sám. Ale Ida, musíš makať teraz ešte chvíľku, až potom. No, uni Ida, uni, že zrobím dosky nejaké, lebo není čas. 19, koľko to bude trvať? Pár sekúnd, chvíľku, minútku to vydržíme. Aj Pepe si vyotvorí bráničku, no vidíš to? Jedny pracovité ruce, na co hned nemyslíš? Ja som vravil, poslal poledne bránu. No ale aká to je hlúposť skákať ku slepiciam cez plot? Normálne bránka. Ale Kohut by si nemal otvoriť bránku, ne? Že to je to. Ida je slepá, Ida nie, Ida má vkus práve, že... Aj pekný som, aj múdry som. A pozri, aj nožík mám. Aha, Anča, nožík mám. Dobre, dosť, poď. Neviem, koľko máme dosiek, ale... Chcem pobuchať aspoň jeden barák. Z lopatou asi ne, s kladivom by bolo fajn. Takže poďme, dokončíme jednu strechu. Človeče, to ide, myslím, že 80 dosiek ide na jeden dom. Definitívne nemáme dosť. No máme tak na pol strechy. Ida, rob ďalej. 20 dosiek. Tyvo, to mám na pol strechy toto, no nič, asi... Asi ne to, asi nedokončíme ten dom, ale nevadí. Nie je človek len domom živý. Každopádne, chcel som ísť trošku na prieskum mapy a neviem, myslím, že Gargamel, ty si mi to písal, že tu je niekde kemp banditos, tak by som mohli ísť pozrieť tam. Ja by som mali zaplatiť tie dane, ty vado. Definitívne by som mali zaplatiť tie dane, nech to máme z krku a šiel by som teda one. Tie klády vyhodím tu, ide. Ida, rob dosky. Mohol by som jej zmeniť teraz prioritu, aby robila teda niečo iné, teda aby nerobila klády, aby robila len dosky, ale nevadí. Jak to tam je nastavené? Nedávaj toto. Správa, ťažba, dřevník. To. Počkaj, môžem tu pridať ešte jedného pracovníka. Zatiaľ, ktorý tam bol? Dobrá, Zbignieva bola dobrá. Zatiaľ, na ťažbu. Nie, úplne ešte perfektná, ale zatiaľ pôjdeš teda k Ide. Dobre, pojdeš k Ide. Chvíľku makať. A čo som sa chcel pozrieť, jak je to tu urobené s týmto. 70% klády prkna, tak pôjdeme 50% to. 50% klády, 50% prkna. Teda 40%, viac mi to nevíde, matematika nepustím, tam mi nevychádza. Přijmout, co? Výběr, je to všetko, OK, dobre, máme to. Cool, dane, z čoho zaplatím dane? Neviem, lebo... Nemal som tu krajčíra? Mal, aha, ja som ho upgradol. Tu je krajčír, máme nejaké tieto, že... Kože máme. Máme kože, máme lnené vlákno, mám lnenú látku. Dobre, daj mi tie kože. Pozrieme, čo môžeme vyrobiť. Aj nejaké vlákno, pozrieme nejaký zaujímavý recept. Skúsime vyrobiť nejaké... Myslím, že topánky som odomkol také zaujímavé. Nie.
Je, boli tu jedny topánky, tuto vlnené vlákno, na to dokonca ani nemám. Ja to nemám, to je iba koža. No, môžem vyrobiť až jedny. Neodomýkal som niečo zaujímavejšie. Počkaj, viem, čo som odomýkal. Tuto, kapuce. Michael, netopierský boss, neverím, vítaj kamarát, díkes. Áno, toto som odomýkal, ale môžem vyrobiť až jedno. Nevadí, už je aspoň jednu kožušinu a neviem, či som možno som aj nepredal ten zbytok, takže uvidíme. Quarky, nazdár. Presne, Gargamel, keď sa vidím v zrkadle, som so sebou spokojný, jak to spieval Ivan. Čeknem inventár, lebo možno, kožušina. Teraz fakt neviem, či som predával tie šály, čo som vyrobil. Tu je. Ne, tak som ich predal. OK, ale je... Ne, tu mám oblečenú. Boha, tak kde ju mám? Hej, halo, oblečenie... Tu je kožich. 8, nepredal. A 141. Tak to budeme mať dosť na danie. Pepe, kde si? Sem sa. Ideme do mesta. Za týmto. Koho by som mohol dať niečo robiť? Ešte aj keď nikoho, lebo polia, myslím, že sa stihnú obriadiť. Je prvý jarný deň. Kde je Dobroslav Trnka? Hej, tu si. Poď sem. Robíš? Seješ? Čo si zjedol, že toľko seješ? Dobre, tento to myslím stíne. Áno, ovoz, pekne. Ja som rozdielil tie polička tak, aby som už nemusel každý rok prehadzovať, plánovať, aby už boli tie polia stabilné. Myslím, že som to nastavil dobre, takže uvidí sa časom. Pepe, kde si? O, Pepe, sem sa. Kadeľ chodíš? Tu som ho videl, nie? Kde? Pepe. Neser. Jo. Šup sa do dediny. Potrebujem zaplatiť dane. Budeme mať manko, zrušená osadu a vybavené. Príde primátor, vyhodí nás a hotové. Bitrate 10 na 15 megabit. A jak vieš, že mám 10? Nemám 10. Je bitrate momentálne nastavený na 7000. 15 je príliš moc. To už by polovice ľuďom nešiel stream a lagy mám teraz aj ja, netuším prečo, ale mám. Dal som latenciu na streame normálnu, takže stream bude omeškaný skoro o minútu, ale je tam lepšia kvalita streamu. Ale bitrate povoluje, alebo myslím, že YouTube zvláda do nejakých 8 megabit. Sice do 10 by mal zvládať, ale podľa mňa už 10 je veľa, lebo nie každý má 100 megové linky doma a tak. Takže, aby som vedel, komu to mám predať, ukáž mi svoje zboží, dám ti kapucňu, ktorá je, kožich, kde to je, už to musím triediť, oblečenie, tuto kožich, 70, dobre, ale mám ho 8, 560, boom, máme 2000 minci, takže na dane mám, môžem ti predať ešte niečo, čo by som tak zo zbraní, ani neviem, tam hovno, nechceš nič. Jedlo nemám, košušinu ti predávať nebudem. Mal by som predávať vlákno, mám ho milión, takže... A bude ďalšie. Takže ďalšie 300 za vlákno. A pierka, z toho niečo vyrobíme. Koľko mám šípov ozaj? Šípy. 60, 30, nie. Šípov nikdy nie je dosť. Dobre, máme na dane, definitívne. Kde je ten... Čo mu to mám zaplatiť? Hej ty, Kastelán, tu je hore. Hej, sa díva, jak mu toto všetko fachá pod dedinou. Sem sa, tu máš, áno, na dane, perfektné, skvelé. 1500, ty vado, to som prvý rok som platil koľko, 300, alebo koľko, teraz 1500, pepe, k nohe. No, Ksabrovšek z Lobikaca Pierka, jak? Nezaplatí sa dane, vyhodia ho z krajiny. Pepe na tebe peče, ne peče, tu je, poď Pepíku. Poď. Dobre, go home, pravdepodobne to prechrápeme. Pepe. Tak v tejto hre som si prvýkrát nabil držku, prizahám. To, ja som aj nevedel, že to ide. Nabiť si držku. Oh my god.
Plávaj, Pepe. Ivaj. Potápač je to. Michal daroval 5 členstiev do kanála, neverím. Díky moc, kamarád. Ďakujem aj za obdarovaných. Dobre, Pepino. Zostanám dole. Díky moc ešte. Trošku si nám to tu rozrokoval. No. Čitateľ roka, vítaj. No. Dej 15, že Xabr, dej 15 megabit, jdi se podívat, co na to pojistková skříň. To nemáš taký odber. A zrazu, že blik. Dobre, dane máme zaplatené, sledujte situaci. Máme nějaké príbehové questy? Myslím, že nic také nezaujímavé. Príbehové úkoly, buďte ostražití, budeme. Vedľajšie úlohy nerobím, čo ja viem, mňa to nejako nebaví riešiť tam, že choď mi uloviť 8 vrabcov a neviem čoho. Myslím, že som zrušil aj tieto pasce tu, lebo už ma to nebavilo vyberať a podobne. Takže tak, ale... No. Že na Somara není ten istý vodičak, jak na traktor. Nedraždí, hada, Quarkis. Mne to ide na akýmkoľvek stroji. Či je to traktor, Golf, Trabant, Pepe, pozri. Šup, skákať viem. Pepe, poď sem, nech mi neumrieš od hladu, aj keď nemusíš ho parkovať. Povedz mi, kto ti tu nasral, však si bol celý čas preč. Celý čas si bol preč, už to máš nasrané, ale nevadí. To, že máš nasrané, je len dobre, 80%. Toto musím vybrať pravidelne, lebo hnojivo je problém. Každý rok je hnojivo problém. Ale, jak vravím, budem to asi riešiť systém kapusta, lebo kapusty mám toľko, že nedokážem spotrebovať z toho jedného políčka. Toto je, myslím, plné, áno, 30 kg. Takže v lete z toho bude plná debňa hnojiva a toto taktiež. No ale samozrejme hnúj je hnúj, to je priebežne, takže z toho budeme vyrábať všetko. Dobre, toto máme. Ja ešte idem mrknúť, či Ida nabrúsila nejaké dosky. Pobúcham nejaký ten barák a ideme to vychrápať. A ráno by sme teda mohli ísť pozrieť na ten kemp, keď teda viem, kde je a ktorý to je prkno. 44 Ida. No neuveriteľné, oj, Gacek je preťažený, ale neuveriteľné, jak Ida zablbla s pílkou. Platíš dane za polia za každú nahodenú budovu, viem, že to tak funguje, len vieš, prvý rok 200, druhý rok 1500, bum. Až príliš veľký skok, mi na to prišlo také, že až moc, ale nevadí. Búchaj, staminu nemáš. Nevadí, oddychni. Dobre, oddychni si trošku. Forhard, nazdár. Čahovne, ahoj. Človek to po pol roce zapne a ten kľúčina sa nerozseká na oslíku. Pán Židič. Hovno, Pepe to nevybral, ja som to mieril dobre. Pepe nevybral zatáčku. Dobre, máme ďalší barák. Pozitívum, pôjdeme niekoho najať. Myslím ale, že už budeme mať na výber iba z tých dvoch, čo tam ostali. Ako nevadí. Myslím, že oni sa skýlia, ne? Keď to proste robia, makajú, tak... To... Koľko nabúcham? No, 10 dosiek. Aspoň trošku nabúchame na tú stavbu. No. Ida 44, není to na tebe moc mladý. Pravže. Nebude dlho oxidovať baráku, vieš. Ida! Iva, Ida je mladá, pekná, zdravá, všetko. 44 to sú korálky, koľko má korálkov. No, čo som chcel? Skočím ešte do mesta pre toho jedného, keď to máme dostávané. Ja by som to mal čeknúť, či to máme dostávané. Iva, cestičky som tu narobil. Je to dostávané, OK. Takže... Idem asi ešte tam a zoberiem... Nebudeme brať každú potvoru, čo sa tu moce kolo dediny. Pôjdeme na výlet na druhý deň a možno zabehneme do nejakej inej dediny a tam nájdeme niekoho lepšieho. Lebo ako ne, že by tí hoši tam boli to, ale chápeš, nech to tu nemáme také. Neskrupovať sa, spať! Zajtra treba robiť. Pero, Jožo, Ďuro, všetci, spať! Ne, som si istý, ale Radoslava... Ja aj s Dobroslavom bývam. Choďte dnu, čo? Tuto. Asi tam mladší, Xabr.
Dřív se tomu neříkalo věneček, ale korále, korále, no přesně, 44 korálkou. Nebude dlouho v baráku, i dá pozor, ať ti neuteče za mladším, neuteče, já jsem nejkrásnější v dědině. Který barák je můj, že se tam idem vyspať? Dávek! Rok člen Samaritan, neuvěřitelné. Zdarga copírku, doufám, že meškám. O co jsem přišel? O nič. Ani z oslíka som nespadol, ani nič sa nestal. Dívej na ten výhľad. Toto mal byť screenshot na tento stream. Absolutně neuvěřitelné. Cool, ale není času nás být, spát. No, dobré ráno. Skinre, čau. Nádherné ráno. Kladivo strč někam. Mal by som si vytriediť inventár, ale nechce sa mi ho triediť, takže čo nepotrebujem, vyhodím do debne. Mal by som si možno zobrať nejaké lektvary. Dívaj, už sú aj to, už sú aj pokazené skoro. Keď ideme fajtiť, nejaký ten lektvár by sa patril. Lektvár střízlivosti, to nechcem. Lektvár výdrže možno, by som, čo ja viem. Lektvár možnosti, to som našiel, odniekiaľ to padlo. Ale toto je myslím na resetnutie týchto. Resetnutie skillov, ak potrebujete. Dobre, takže ale... Koľko mám kamenných krumpačov, jak nasrané. To si môžem vyrobiť niekde, ak niečo. Kožušina. Potom to budem triediť. Kámen, kúže, kámen zde. Lektvary, mince, peří, kožené rnky, páve, tvičky. Ako sme v pohode. 20 kg. Pepo ešte niečo odvezie. Bronzová lopata. Výborne. Ja ešte mrknem na skilly, jak sme na tom. Či náhodou dovednosti nemám nejaké. Ne, nemám. Tuto som si pridával a nikdy to neskúsil, že keď kopete jíl... prečo nemám lopatu? Aha, na štvorke mám lopatu. Neviem, čo som mal na jedničke, ale nevadí. Ale že keď kopete jíl, tak mám teraz skill, že môžete vykopať nejaké veci. Tak to idem skúsiť. A 5 krát jíl a hovno. Viac nič. Na čo mi potom bol ten skill? Daj ešte jedno a seru na to. 30, 8 krát jíl. Tože ako, správne som to pochopil, ten skill. Dovednosti, tu je. 15% na šance najít další předměty při kopání v náleži štílu. Jaj, ono, aha, ok, Gacek, sprostý si. Ono sa to myslí, že dostanete plus nejaký jíl najvyššie, nie? Že nájdeš nožík, alebo idu, alebo niečo, chápeš? Tak som to myslel. Dobre, jíl do debne. Pepe! Knoje! Ne, ty vole, neumrel, ne? Že Pepe, ty vole, neprišiel som o Pepeho snáď. Máš rádlo, ne? Má 28%. Pepe, kde si? Pane Bože, kde mám osla? Pepe? Jak sa tu hráme s Pepem na skračku? Necho do tej stodoly. Dobre teda, počkaj, na jedničku, viem čo som mal. Inventár, nie, na dvojke som mal luk. Dobre teda, ideme mrknúť, kam? Piastovia, toto je moja osada, toto tu sú močály, v tých som bol. A teraz neviem, Gargamel, myslím, že ty si mi hovoril, že niekde tuto. Teraz si fakt nie som istý, že či tuto, alebo tuto. Alebo nie, dokonca... Ne, tuto, áno, tuto je ten červený onen. Červený štvorec, že tam nejde stávať, niečo tam bude. Takže ideme tam. Pôjdeme tam cestou, alebo necestou. Pôjdeme tam necestou, nejako tým smerom. Uvidíme, čo je. Týmto smerom. Takže sa napojím tam za dedinou na cestu a ideme. Ježišmaria. Bacha. Ja nemám meso ani vodu. Ne, to som zrovna nechcel. Špatné nakodované pískání. Gargamel, sorry, omeškaný stream je, keď mi napíšeš vyššie, ja už to väčšinou za tú minútu nájdem. Takže je to tak. Daj niečo jesť. Koľko mám sušeného mesa? 1, 2, 3. Dobre, idem si zobrať ešte jednu polievku, kdyby nieco, ale hovno, to vydržíme. To vydržíme a niečo nájdeme. Poď, Pepe, hie!
No, týmto smerom, dobre som to označil, dúfam, že sa mi to nepreoznačilo inak, ne. Mal som ísť, asi pôjdeme na druhú stranu, chápem. A na sever. Jedem, výlet. No. Tak sa všichni pobodlíme za pár banditu, co mu prepadnou vesnici, nikto mi nič neprepadne. Ja to tam idem vyčistiť, od toho je vybavené. Nejaký ľud by sa zišiel, lebo z toho sú fakt najlepšie peniaze. Najlepšie veci. Otázka znie, čo tam nájdeme. Ideme na sever a tam vychádza slnko? Čo divné, nie? Nevadí, kde je slnko? A tak ne. Už je trošku inak. Je jaro. Pepe, nerob. Rovno iď. Potom vravia, že neviem jazdiť. Pritom ja viem všetko, dívaj, sem tuto zatáčka, pravá, ľavá, ha, kamarát, jak ja viem. Ne, to ja som vám nepovedal, Pepe je slepý na jedno oko a on proste, no, čakal som tú cestu, ale není, Pepe skok. Jo, tie dívaj, na toto je dostihovej kúň. Takže, Pepe je slepý na jedno oko, no, jemu to moc nejde, nevidí na pravú stranu. Teraz otázka, káde, táde. Tým smerom mám marker. Takže, no, nie je tu moja vina, ja šoferujem dobre. No. Pepe, čistokrvný vraník, presne tak. To je baňa, ne? Počkaj, idem len čeknúť, či sa mi resetlo všetko, čo sa resetnúť malo. Dívaj sa, mŕtva srna a nasraní vlci. Ale to sú nejakí divní vlci v tomto, ne? Čo robia vlci v bani? To je tá moja baňa? To je tá moja baňa? Čo robia vlci v mojej bani? Do kečky. Á, tak to nebolo do kečky. Á, tak ne, to sú klasickí vlci. Len vyzeral by taký čierny v tej bani. Že nejakí divní vlci. No vidíš, no máme večeru. A je po nich. Mám kudlu? Nemám. Vyrob si kudlu. Mohol by som si už vyrobiť normálnu túto. Ježišmarja, nemám nič. Ani vietev, ani kámen, ale to meso chcem. Definitívne chcem, to sa zíde. Takže trošku si tu na to, na tráve, sedmi krásky a podobný bordel. Daj. Mám už na to kudlu, asi nemám, čo? No, tak prvýkrát vidím tých vlkov v bani. Oni ma cítili, jak som tam odminula to. Kameň mi daj, veď môžem si dnu odťažiť kameň, nemôžem, lebo nemám to, nemám krumpáč. Á, môžem kudlu. Vybavené. No, máme, sem poď ty. Aj šípky mi vráť. Dostal skoro do hlavy, pozri. Nebolo to, srnku ste sundali, prasce. Jak je to možné toto, chúďa. Trošku smrtkala, ale dívej sem. Jak... Koľko ich tu naťahali tí vlci? Do tej bane. Ha! Tak to je halus, to vidím prvýkrát toto. OK. Neuveriteľné. Zasvieť, bojím sa po tme, hej. Netopier v jaskyni a musí si svietiť, chápeš to? Johnny, to sa tam vidím. Nazdar priateľu, elektrina ide na Wi-Fi. No tak nejak. Áno, sme tu späť. To je bol trošku hektický týždeň, takže nestihačky, ale víkend si plánujem užiť. Nebudem ale sľubovať, že to, lebo nikdy nevieš čo a ako, ale ja pevne verím, že to, že zajtra by som niečo aj na Twitchke mohol schápať. Nazdar priateľu, áno, díky sa ešte raz, Johnny, díky z moc. Takže, no, elektrina tak skoro na Wi-Fi, no. Ešte to není hotové. Veríš? Ostrovi, nechaj ma, nechaj Pepe ho. Pepe. Co to tam bolo? Za zvuky. Neviem, každopádne máme pred sebou dlhú cestu gacek a ty sa moceš. Ale videl si tie mŕtvoly v tej bani, to bolo krásne. Ja som myslel, že tá baňa bude stále prázdna, ale nie. No, Gargamel, to som tiež ešte nevidel. No vidíš to? Niečím som ťa prekvapil, aspoň.
Pôjme na to. Medovina, medovina, daj medovinu, medovinu. Medovina, tak sa nadrbem pri tých zbojníkoch z tej medoviny. Čo máme tu? Nasolené ryby maso. Á, vieš čo, daj, čo by nie. Sekera medená, 20%. A to je asi tak všetko. Som preťažený? Nie, nie som. Pepe, dem. Dobre, koľko máme? Ešte 6,5 kilometra. Baráček nejaký. To je ono? Ne, to nemôže byť ono. Ešte máme 700 metrov. Ale nejaké zrúcaniny. Bojím sa, že tam budú zbojníci. Ideme to omrknúť. Ideme to omrknúť definitívne. Luk do ruky. Naby, kdyby nieco. Automatické uložení. Dobre, hra. Hra vie, čo sa patrí, keď viacek ide do boja. A vyzerá, že je to tu prázdne. OK. Hlinený hrnek. Daj, zbieram všetko. Íl. Ťažké, ale beriem. Počkaj, niečo po mne ide. Začala hrať nejaká divná hudba. Čo po mne ide? Vladimír Krávec po mne ide. Díke, Zlaďo. Nezdalo sa mi, že po mne niečo šlo. Tak ne, asi. Dobre, niekde zabudnuté peniaze, niečo. Tak ne, je tu prasa alebo niečo. A, tu je. Čuníku! Neodnesem toľko mesa. Ja ti říkal. Neser gácka, vyžaduje nôž, nemám nôž, sakra. Keby som tak našiel nožík, hra. Chcem to prelútiť. Dívej sem, jak si tu ninkajú všetci. Hlinená váza, daj. Láhev piva, daj. Peníze málo, ale predsa. Toto je akože jeden bagel, toto by sme mali, cool. Ešte niečo niekde, taďal nechod, lebo si polámeš hnátu. Mal by som zobrať to prasa, mal by som... Čo nám chýba na nožík? Kámen. Kámen! Zde. Pozri, to je jeden. To je druhý. Ja už by som si mal spraviť normálnu kovovú kúdlu, čo bude mať stále u seba a vybavené. Že bude. No. Za kolik dá PP sprint na 400 metrov? 2,3. Minimálne. Teraz má ešte podkovy. Chápeš? A keď sa dobre pozrieš, tak z prdele mu striekajú plamene. Nitro. Dobre. Budú tu zbojníci alebo pivnica nejaká? Jojojo, pivničky. Ja rád pozri, jak to tu je naložené. Takže pochodeň až 4% na ďalšia, 4% na medený šíp, všetko predáme a ďalší reflexný luk. Nem uveriteľné a dlouhá kožešinová kapuce, to bude za nejaké penízky. Čo je to, nejaká veľká pasca, ne? Kontrabat, kožešina, to, súl, daj všetko. Zatiaľ ešte nejsem preťažený, ale asi, 135 minci, tak to áno. Ale naložíme do pepeho všetko, čo do neho vôjde. Všetko? Jako nič moc, tam tých banditov, čo som prepadol. Tak tí toho mali požehnanie. Vietev, ne, už som sa zlákol, že niečo, niečo. Dobre, tak myslím, že to je všetko. Pre istotu to tu obehnem, či nejaká pivnica, alebo niečo. Kámen, súd, aha, vedel som, mince, 30, daj. Vedro, 4x, ťažký, nevadí, vyložíme do pepeho. Čo je toto, studňa? Alebo čo to malo akože byť toto? Komín, niekam? Neviem, každopádne mám to asi všetko, ne? Neser, kde si Pepe? Boha, zase, Pepe. Aha, tamto na ceste, tam som ho odstavil. Nesvieť gacek furt, teplo je. Zima je, dobre je. No, keby šlo jazdy na prasieti, jezdil by si minimálne, maximálne. Honza, nazdar, dobrý podvečer, jak to jde? Z práce. No aspoň teda... Dúfam, že neprišiel si uťahaný, nezaspíš v polovičke streamu. Čo je práve o 20 minút, polovica.
Videl si to zrýchlenie teraz? Dúfam, že sa ti aspoň minimálne sekol stream, jak to rýchlo šlo. Počkaj, Gace, ktorým smerom? Pol kilometra, táde. Táde. Pepe, ukážim, skákať viem, všetko viem. Karlosito, nazdár, ahoj. Kašpárek, host do domu, luk do ruky. To je ono? Tam hore? Ne. Ne, to není ono. To bude tamto, už to vidím. Už to vidím, ale aj toto ma zaujíma, čo to je. Ježiš Mária, toľko, toľko objavovania, obdivovania. Nechcem tam ísť s Pepem, lebo chápeš, Pepe to. Aby Pepe neumrel nejakou hnusnou smrťou. Ale... Ne, vyber luk. Banditos! Ste tu? Vyzráženie. Zaujímavé, zaujímavé, koľko zrúcanín. Toto bola kedysi osada, lebo čo? Nástenka, chápeš? Ale tak, taký barák by som chcel, pozri na ten výhľad. Neuveriteľné. Na tom útese som mal stávať osadu. Na budúce viem. Dobre, nejaký lút? Nieco? Súd. Medovina, ty vole, ja už mám asi 200 medoviny. Z tohoto výletu. Chmel, 4, daj. Zberám všetko, ja som lakomý, proste, chápeš? Bobulové víno, neviem koľko, ale mám ho. Vladimír Krávec, díke ešte raz. Na podruhé. Je to všetko odtiaľ? Sa mi nejako nezdá. Nie je tu nejaká pivnica alebo niečo? Ja pivnice rád, pozri, toto niečo ide. To je súd, okej. Okay. Sušené fíky. Čože cena 750 za jedny sušené fíky? Tak to si prosím. 750 šušňov za... Čo to je? Pec? Vypadla vám pec z baráku. 750 šušňov za jednu sušenú fíku. Alebo dobre, za dve. V jednej miske. Absolutne neuveriteľné. Ešte, že som tam šiel. Tam to je tiež niečo? Neviem, mal by som ísť fajtiť. Tým sa nezotmie. Smitis, ďakujem moc za super chat. Díkes. Pravdepodobne... Dostaneme sa tam? Neviem. Pepe, odkašli si, priprav sa, ideme na to. Potrebujeme sa dostať hore. Aspoň myslím, že tak z diaľky to vyzerá, že budú na kopci, lebo podľa mapy to vyzeralo, že sú pri tej rieke. A tá rieka ide tá tuto, áno, doprava, ale... Uvidíme, definitívne uvidíme. Sušené psíky, tak to by som pochopil, 750, lebo vieš si predstaviť plnú misku sušených psíkov, tak to už 750, jo. Jaké mám lagy? Banditos! Prichádzam miery! Posielam vám to lásku cez fakľu. To prdele, musíte byť tam, no tak dobre, fight. Pepe drž sa vzadu, ja to zvládnem. Sú to banditos, ne, že to... Á, vyzerá, že sú. Tak, poď. A ja go vyplo. Na jednu ranu. Druhý, neflenkuj, neflenkuj. Videl som ťa. Koľko ich to je, ty vado. A, tento nepadol. A, teraz padol, koľko ešte dvaja. Je ako trošku to AI mohlo fungovať trošku inak, lebo je to až príliš easy. A povedzme si, s reflexným lukom dáš medveďa, kým k tebe dobehne. No. Žiadna výzva. Niekto ešte? Ne. Dobre. Kožist. Jablko. To by som mohol brať všetko, ne? Mince 88, pečené meso. Sýr. Dúfam, že to bol sýr, čo jedol, a nie sýr od niekiaľ, že no, dúfam, že to hra tak neberie, ale nebudem to rozoberať. Pečené meso. Ja som vedel, že nájdeme veľa toho. Čo, ja som preťažený? Prečo to nechci zobrať? Tak, zober to. Vráť mi šíp, ďakujem. Ja som čakal, že budú tam hore, ale tak nevadí. Naj. Ne. Mince, všetky. Ono, keď podržíte F-ko, malo by prehodiť celý stack. Najskôr chcem povyberať týchto.
celý stack cibule, to... Bacha nezapal Pepeho, Pepe neorlaví. Pepe v pohodě. Kamenný nůž, díve, teraz. Keď ho nepotrebujem. Luk, to všetko predáme, ty vole, ja budem toľko predáme, no už som preťažený. Pepe! No je, poď. Potrebujem ťa naložiť. Ale najskôr som ich chcel... To ešte spí tu niekto? Bobulové víno, mince, semínko řepy. Řepu nemám, vidíš? Dobře, ja? Pepiku, no tak. Dobre, čo ti dám, ty vole? Dám ti tú lopatu, lebo na čo? Aj to kladivo, aj ten chmel. Cibulu, všetko, aj keď cibula, čo ja viem, to je... Zase není tak, ale to bobulové víno, to všetko budem predávať. Košišinová kapuce, dívej, 740, hlinená váha, to je všetko ťažké, to ti dám. Jablčko, spapaj Pepe, spapaj, v pohode. Jíl, to ti dám, to je ťažké. Prečo som taký preťažený? Kamennú kudlu, to si nechám. Kamenných šípov mám milión kožušiny, bo ja budem mať kopec mesa, že? Mám taký pocit. Lepka jelena, 2,5. Pepe, olizuj. Lúk, láhev medoviny, ja som vedel, že mám veľa medoviny, ale to nie je až také ťažké. Meso, jasné, kopec mesa. A Pepe, 50 kg, ja 40. Medený šíp, nasolené, pečené meso, absolútne všetko v pohode. Zbojnícky sír a zbytok nemám nič. Cool. Dobre, napísa vody. Tak. A myslím, že tam som ešte nejakých neprezrel. Toto som prezrel, čo tu máte? Drevený oštep, na to vám seriam. Čo máte ale tu? Rybársky oštep, to beriem. To som nevyrábal nikdy, ani som to neskúšal, ale chcem. Voňená látka, daj, voňené vlákno, daj. Teba som prezrel? Prezrel. Ty už to máš za sebou, aj ty myslím. Koľko tu padli? 4 a týchto som poprezeral. Viem, že jeden sa snažil flenknúť tadeto. A umrel niekde. Tu, ne? Kde? Tak toho už nenájde nikto nikdy. Jak tu skápal v tých kriakoch. Tu je, mám ho. Ha! Čo si mal? Toto, ešte ten luk. Ako ten luk je 70, takže minimálne za 30 sa bude dať predať meso a sír. Neštudujem, odkiaľ je ten sír, ale je jak je. Dobre, neviem, koľko ich bolo, možno tu ešte nejakých cipol, ale ja už si nepamätám, jak popadali, jak hrušky. A myslím, že čo sa lútu týka, tak som polútil všetko, ne? Ha? Tu som videl, toto som myslím, toto som videl. Lektvar sitosti. Neuveriteľné. Mince. Koľko máme peniaz? Máme 2000. Dívaj sem. A 2000 sme mali, keď sme šli platiť dane. Takže my sme vlastne... Počkaj, tam je ďalší kem na druhej strane. Boha, čo to je? Takže my sme vlastne zarobili čisto iba na tom lútení teraz to, čo sme zaplatili na dane. Neuveriteľné. Sorry, chat. Vystiel si všechny banditky minimálne. Pepe, kde si? Pepe, ideme pozrieť na druhú stranu. Sa mi tam nezdá. Tam je tiež nejaký kemp, ale to je... Aj keď podľa... Hej, halo, kde máš hlavu, Pepe? Mali by sme ísť podľa mňa tam hore, ale nikdy... Kamera? Kamera? Nefunguje externá kamera. Haló, hra? No dobre, tak nevadí. Nefunguje externá kamera. Asi sa niečo pokazilo. Ježišmarja, my sa odtiaľ to neodneseme, Pepe. Nefunguje nič. Žiadne ovládanie. Haló, počkaj. Uložiť hru pre istotu. Prázdny, uložiť, áno. Enter, F. Mne nejde zasadnúť. Haló? Dajte mi zasadnúť. F. Dajte mi ovládanie Pepeho. OK, tak ja som to uložil. Asi to reloadnem, priateľ, lebo nejde mi vybaviť sa R. Ne, nejde. Nejde mi zasadnúť. Robím niečo špatne? Počkaj, ešte inventár, čo tu náhodou niečo neto. A presunul do zvížete. Niečo som presunul. Čo, ty vole? OK, nevadí. Přepnúť na kone, OK. Tu je... Čo som to? Aha, toto som.
presunúť do postavy. For hard! Díky moc, bráchu. Iné všetko nájde do nového roku, aj tebe samozrejme. Ďakujem moc. Ďakujem. Jedno presunie, myslím, že som si vyzliekol. No a teraz mi to trblo na zem. Seber to. Nejde mi zosadnúť z pepeho. Jak sa to mohlo takto bugnúť? No nič, definitívne mám to uložené, ľudia. Musím to reloadnúť, lebo inak to nevidím. Dúfam, že sa neposrala hra. Musíš reload Gargamel, okej, takže sa to nestalo len mne, hej. OK, F, solo, jo, spustiť hru. Tak nič. Restart to občas delá. To PP delá. Dúfam, že to reloadne, že budeš uprostred banditom, tak to dúfam, že ne. Už to mali za sebou, keď som to ukladal. Pepe nám toto. Jo, Kentaur, no presne tak, ja som sa spojil s Pepem. No a ja som na Pepem teraz. Dobre. Co to je toto? To je vták? No, bol to vták, aha. Bol to dravý vták, dívej sem. Orel morský, ale zdalo sa mi, že bol zobakom zapichnutý do zeme. Každopádne, máme externú kameru. Ne, stále, máme, okej. Okay. Otázka znie, že teraz som vyhodil tú kapucu. Dívaj, banditi sú tam späť. Ha! Fight! Uveriteľne, tak dobre, bude loot druhý. Okej, okay. Sul, daj, ne, hovorím. Ty vole, ja, ne, zobral som nakoniec tú kapucu, asi, ne, tak to je tá z PP-ho, ale tu si potrebujem obliecť, jak sa obliekám. Vybaviť sa, okej. Okay. Tak myslím, že mám všetko, neviem. Z niečoho som sa vyzliekol, keď som sedel na PPM. Kožešinové holinky. Tak to daj. Silné kožené rukavice. Sú dokonca možno ešte lepšie veci, ako mám, ne? Oblečenie. Kožešinové holinky, tak tie sú nejaké rozcuchané. Silné kožené rukavice, tie mám presne tie isté. Okej, okay, tak to nič. Palivové drevo to neberieme, vedra už neberiem, ako... Železná sekera, tak to beriem definitívne. Železo ešte nevieme spracovávať, jednoduchá pochodeň to nechcem. Ježmaria, tie cibule. Ký, ale to je aký ký? Ako to je obyčajný ký, to nechcem. Ja už tieto veci ako nebudem zbierať, lebo som fakt preťažený. Malý prútený koš, daj. Ale ja keď vravím, no ja som lakom, ja bych najradšej zobral všetko, ale... Vak beriem, lebo vak je dosť drahý, daj. A pitel, drevený pohár, to je všetko. Medovina, jo. Ne, taniere neber. Dobre, máme všetko, odtiaľ, priatelia. Mal by som ísť zase pozdraviť banditos na druhú stranu. Toto bolo čo? To bolo zase key 76%. Jako keď sa respawnili, tak prečo nie, ne? Ako ja som nechcel, aby sa respawnovali, ale keď už... Hey, tak si láhli na zem. Hej, bacha, ide kacet. Rob mŕtvého. Si to videl? Vstávaj, videl som ťa stáť pred chvíľočkou. Neser ma, vstáň. Tak nič, okej. Okay. Dobre. V tom košiku si mal veci v jakom. Idem čeknúť. Dobre, že som ihneď neodišiel, lebo to by bolo kríku. Čo som nechal? V jakom košíku? V jakom košíku? Vidíš tu nejaký košík? Počkaj, tu je niečo. Sušené ryby, meso. Daj. A ešte jedno. Meso sa vždy hodí. Ale v jakom košíku zmyslo? Počkaj, tu je čo? Neviem. Pýtal som, prezeral. Toto. Tu je vedro. To neberem. Jaký košík? Dobre, som slepý. Nevidím košík. Asi, pravdepodobne. Každopádne, ideme asi hore, nie? Lebo ja som čakal, že tí bandíte budú tam hore, no ale tak ne. Čo ja viem? Čo ja môžem vedieť? Tenký taký dárek pro ženu. Dobre, Pepe, poď. Ježišmarie, už zase večer. Chcem mi zomrknúť, čo je tam hore. Už to budem musieť celé obísť. Ale táto tu mapa vyzerá famózne, priatelia. To už tak celkom nepamätám na tú mapu, keď som hral prvú sériu. Vidíme tady to hore? Ale táto mapa sa mi páči, je dobre urobená. Pepe, zaber! 6x6, poď!
Prezul som ti gumy, musíš ťahať jak víno. Poď na zera. No. Vidí niekto banditos? Los banditos. Počujem vlkov. Aj. Pepe, Krisa. Myslím, že počujem vlkov. OK, definitívne počujem vlkov. Ale odkiaľ vylezu, hej. Kde je odkiaľ? No tak. To chcem preskúmať definitívne. A tam to je. A. Dobre, tento to dostal. Aj tento. A. OK, odkiaľ vyjdete, Toto nemám rád, keď neviem, odkiaľ vyjdete. O. Au. Umri. Kde máš brata? Mal by som zbierať kožušiny a... No, ber. Stíhaš. Los banditos. No. Dobre. Jedem. Haló? Kde sú? Michal! Ježišmark, ďakujem Michal moc. Kde je ten vlk? Jak ho počujem tam. Uéj, banditos! Bokečky, čau! Ne do Pepeho! OK. Máš to. Tak banditi akože bijú to partu s vlkmi. Definitívne tu boli aj vlci. Viac vlkov. Jedného som počul tamto. Ale... Kde vrčíš? Dívaj tam, mŕtve krávy dole. Pôjdeme to občumnúť, len čo to tu pozabíjam. A, vidím ťa. Kečka, máš to. Jurius, vítaj, ahoj. Dobre, ešte niekto? Neviem, mal... Dobre, postupne. Vlka, chcem. Ne, počul som tu niekoho. Prestaň teraz to. Normál. Jak sa prerušuje to? Pepe. Utekaj. Odkiaľ strieľal? Mal by som polúčiť týchto, lebo už ich potom po tme nenájdem. Daj mince, všetko pečené meso, neviem kedy to budem žrať. Špinavý som, smradľavý som. Cibule, jablka, ako tento bordel by som nemal brať, ale... Jako, vysvetlite mi, je tu lahev medoviny, čo stojí iba 5 šušňov. A potom to je normálne, že medovina. A to stojí asi 200. Je, videli ste, odkiaľ strieľal? Definitívne po mne niekto strieľal. Aha, tu si. Kusuma! Už nemá. Neviem, či ste niečo videli, lebo je tu tma, ale... Drevená kúše. Tak ty si po mne, daj šípky všetky. Ký nechcem, sír. A ne. Jablka daj, nech má pepečo chrúmať. Ingoty, ty vole, aká, mal by som to brať, ale pôjdem odtiaľ to preťažený jak blázen. Kožešina, mince definitívne. Daj tu súľ, ja to vôbec neťažím, ale prečo to nemať? Bobulové víno, kúže. Otrávená medená šípka. Dobre, máme kušu, hej. Pozri. Zbranie. Dřevená kuše. Daj mi to na jedničku. Silno to nabí. Medovina. Toto je drahé. Hovorím, silno to nabí. To ako nabité máš? Vybaviť sa. Čím sa to nabíja?
Ja sa musím vybaviť šípkami, chápem, okej. Okay. Medený šíp, rybársky oštep. Kde sú šípky? Zobral som z neho nejaké šípky, určite. Drevená šípka, tuto, vybaviť sa. Okej, okay. Nabito. Tak ne. Teraz to nabí. Ojojoj, okej, okay, nabité, dobre, a ostane to nabité, jo? Okej, okay, fajn, tak to je okej. Okay. Bronzový núž, konečne, ty vole, konečne mám bronzovú kudlu. Definitívne tam ale bol ešte nejaký ten vlk. Pepe, nezožral ťa nikto ešte? Ne. Dobre, toho vlka som vykuchal. Gargamel, ty si písal niečo, že je na veži, nie? Stál predo mnou, jak som kúchal toho vlka, ale preto som nevidel vôbec. Ježiš, tak nemáme ani pochodeň. OK, lebo nemáme žiadnu slamu. Slama bude dole. Mal by som dať toho vlka, čo tu je. Sorry za tmu, ľudia. Zas to není nabité. Ako náhle to dáš dole, jaj, tak tá kuša nie je dobrá. Hu. Toho vlka chcem dať. Dáme. Uj, vole, zase ale išiel na jednu ranu, ale podľa mňa to bol ten, čo už je načatý. Stále mačkám R-ko, aby som ho to... No toto tu chcem preskúmať strašne, ale... Kde prespím? Jak prespím? O, v divočine som tu nikdy neprespával. No, nahoře na tej vieži som videl, je bedne dobrej ľud. Ja to chcem prezrieť celé, ale nechcem to prezerať proste to. Nechcem to tu prezerať po tme. Môžeme spraviť kemp, oheň a dá sa pri ňom vyspať? Alebo potrebujeme spacák, nebo nieco takového. Pepe, čo ty na to? Craft. Palivové drevo. Ne, budovy. Uložište, služby. Žiadne služby. Viem, že tu šlo robiť oheň, nie? Nábytek, dekorácie, oheň, tu je ohnište. Ohnište, jednoduché ohnište, viete, v 16. To nasekám. Budeme musieť ísť aj dole po nejakú slamu, lebo ja nemám pochodeň žiadnu. Viete, vidím ešte po nejaké vetvičky. Pepe, pôjdem ťa naložiť, lebo ja som preťažený jak blázen. Pri ohníku sa dá spáť, jojo, okej, okay, super chalani. Takže sa vyspinkáme pri ohníčku. Pepe, vydrž. Aha, z neho niečo vypadlo. Ja som aj nepozeral z tých banditov, že tie zbrany nejaké, kamenná sekera, ale na to nasrať. Kamenné sekery už neriešime. Dúfam, že nepríde nejaký tento. Dobre, kde to teraz bolo? Ty vole, nábytek dekorácie, jo. Tuto ohnište. A to je tá zóna, kde sa nedá stávať, že? Oh my god. Musieť ísť ďalej. To je obmedzená oblasť. Oh my, počkaj. Mapa. Aha. Aj takto kúsok, tuto keď vybehneme. Pepe! Poď. Tuto kúsok, keď vybehneme, by to malo byť OK. Ešte raz, vohýnek, to... Jo, tu už to jde. Daj. Zapáliť oheň. Jak si to zapálil, keď není pochodeň? Dobre, Pepe, buď tam, dávaj pozor. No, ja sa asi najem... Asi sa najem a ráno to poriešime. Inventár... Ty vole, ja dúfam, že v baráku to všetko ide tak, jak má. Že tam sadia nejaké tie veci a všetko stíhajú. Pečené meso, daj. Nerad by som žral nejaké pokazené pečené meso. Aj keď napríklad máš nejaké že 20% pečené meso, tak toto ti to dvíha, že otravu. To sa mi už stalo. A možno by som si mal dať aj jeden lek tvar. Ale nie, teraz keď sa vyspím, malo by mi to pomôcť. Harley Davidson. Dostal darované členstvo od Michaela opäť. 5 krát neuveriteľný Michal, ďakujem moc. Spáť do ďalšieho dne. Ašti, perfektné na prieskum. Absolútne nádherné. Na prieskum, jak stvorené. Jaj, Pepe, poď. Ideme to tam obzrieť. Tie ruiny boli zaujímavé, chcem to vidieť. To je tuto.
Dobre, písali ste, že na tej veži je zaujímavý loot, takže to pôjdeme definitívne mrknúť. Okej, teraz neviem, dúfam, že nepočujem nič. Do PPO som chcel vyložiť veci, lebo ak aj nejaký loot tam je, tak ja sa už neodnesiem. Určite nie. Bro, cín, všetko, ale už aj PP bude pomaly plný. Tu kušu tam dávam tiež, nechcem ju. Drevená šípka, ne. Som zvyknutý na lúk a na tieto veci. Kamenná sekera, čau. Kamenný núž, mám už nejaký bronzový, čau. Šípy si musím ekvipnúť, kožušina, to je ťažké, ahoj, kožušinové boty. Ej vole, my sme zarobili, ale silno sme zarobili. Vlnená látka, luky, toto všetko tam. Láhev medoviny, koľko piva máme. Meso, 7,4, ber. Medená lopata, jo, medená sekera, myslím, že som našiel železnú už, ale nevadí. Každopádne pochodeniu seba mám, tak co to je toto? Fú, rybárske oštepy, to je dosť ťažké. No a Pepe už je preťažený, okej, okay, okej, okay, nechcem preťažiť Pepeho. Potrebujem dať dole, ty vole, 10 kg. Tak mi vrať lopatu, vrať mi bobulové víno, vrať mi kladivo a niečo ešte, čo má 3 kila. Tu, cínový ingot. 4 kila. Dobre, 74 kil. Oh my god, no a môžem ísť domov, ty vole. Ale chcem to obzrieť celé. Á, tak mám pochodeň ešte, hovorím, že som to... Jak sa stajem hore na tú vežu, ako... Aha. Tady, tudy. Že by schody gacek? Aha, aha. Nevrav mi, že tu treba nejako... Hore ste hovorili, že ľud, jak sa tam dá dostať, hej? Haló? Ja tu debňu chcem. Dá sa dostať hore? Už je tady niekde? Ne? Už prostý som. Negličný sa. Dobre, gličil som sa. OK, som späť. Jak sa dá dostať hore? Uniká mi niečo? Zadiaľ ne. Zadiaľ ne. Po tom stĺpe? OK, pochodeň. To boli také 0,4% pochodne, ale tak. Či len takto, ako dostanem tú debňu, že tak... Dobre, nabil som si držku. Ako ťa to vidím. Okej. Okay. A tu, hovorí si, na veži je parádny ľud, ja sa tam musím dostať nejako. Počkaj, tu bolo niečo. Čo mi tu bliklo, čo mi tu bliklo? Nič, to bolo asi iba oné. Ďalej, zažvi, ďalej, zažvi. No, neviem. Ty si ju vybral zo spodu, Gargamel. No nejako dobre, ale... Hra! Au, dobre. Pochodeň skončila. A, skoro. Ne, negličuj sa. Ne, prosím. Okej. Dobre. Odgličovali sme sa. No tak, otvor to. Nejde, mačka mečko, nejde. A, teraz som tam. Neviem, niečo som zobral. Ale je tu železná kúša, 100%. A to druhé, čo som zobral, neviem. Odgličuj sa. Dobre. Toto bol porod. Takéto lutovačky nemám rád. Ale toto bolo zrejme asi všetko, ne? Čo bolo hore. Dobre, ešte ten baráček chcem vidieť. Baráčky, čo sú tu. Aha. Ja už pochodím, takže budeme si musieť vystačiť s tým, čo vidíme, ale... Vieš, toto je cool, tieto tu jaskyne. Tak, ups, toto je krpatá jaskyňa, myslím si, že sa to ťahá. Popod celú tú stavbu, čo blokováno? Skála blokováno. Ja to nechcem odblokovať. Dobre, tu boli tí vlci. Tam som videl nejaké mŕtve krávy nebo niečo. Dobre, tu prepnem asi pohľad prvej osoby, lebo to je...
Škoda, že už nemám pochodeň, ale... Nenapadlo ma brať si na výlet slamu. Takže čo už. Jo, a tu boli... Tak ne, kozy. Ja by som to nemal brať, lebo už budem preťažený. Ja... Ale je to meso. Meso sú polievky. Kozenka sa mi obesila, svinia. Ale sú to to, sú to vlastne oné, je to meso, kapustu máme, meso sú polievky, polievky sú peniaze a tak. A myslím, že to je všetko, ne? Hoši, píšte, kým som ešte tu, či je tu ešte nejaký tento lútik schovaný. Lebo ako tá železná kúša tam hore, to bolo fajn, ale úprimne, že by to bol nejaký, že medený nôž, daj. Že by to bol nejaký úplne, že pecka ľud, ako jasné, veľa vecí mi asi ušlo, čo som prehliadol a budete mi to písať o dva dní, gacek, tam bolo to, tam bolo hento, ale sero na to, už sa to nevraciam. Jedine, že tam bolo 10 000 mincí niekde odložených. Každopádne, neviem, podľa mňa lepší ľud sme nazbierali cestou sem. Ale tak. Skinner, môžeš ma pozdraviť, no teba samozrejme, teba vždy. Gargamel, ideš makať? Dobre ty, niekto musí. Pepe, dem dom. Dem dom, sme preťažení, končí jaro, ja musím mrknúť, jak sú na tom tí moji družstevníci tam. Či to teda zvládajú, ale toto bola pekná zrúcanina, to sa im páčilo. Ja som myslel, že toto bude nejaké väčšie bludisko a tak podobne. Pepko! Pepe píše. Pepko, díky z moc za super chat. Dobre, takže máme. Dem dom. Železná kúša je top zbraň v tejto hre. Ja vravím, mňa serie to nabíjanie, lebo za každým, keď to vyberieš, tak musíš... nie je to proste zbraň, jak, že vidíš pred sebou 10 metrov zbojníka, jak na teba uteká. A ty začneš nabíjať kúšu. Ne, vtedy je lepší luk, lebo natiahneš pif do hlavy. Chápeš, videl si to, ne? Jak mi to dnes šlo. Aj keď ma už ten jeden zbojník skoro objímal, keď som mu strelil do kečky, ale... Teda neskoro, už ma aj doslova objal. Podľa mňa, dívaj sa mi, jak tam hádže nohami. Jej, banda. Stále hráte mŕtvych? No nevadí. Dobre, dem. Preťažený, ale dem. Pepe má staminy dosť, Pepe záber. Záber. Nejdeš to popredať, ako môžem to popredať. Môžeme sa zastaviť v meste ešte. Popredať aspoň niečo, ale úprimne... Nechce sa mi teraz na streame hrábať v inventároch, lebo to bude trvať, kým to vytriedím, čo si chcem nechať, čo si nechcem nechať. A peniaze teraz tak nejak nepotrebujem. Takže ja to popredám všetko, keď to pretriedím, čo si chcem nechať a čo chcem predať. Ale... šiel by som... Ne, skôr pôjdeme na barát. Mal by som si označiť dedinu. Jo, sa mi zatúlal nejaký dedinčan tuto od baráku ďaleko. Čo to je toto? Rýchle domov. Rozutekáva sa mi dedina. Neuveriteľné. Audi F4 je super skok. To je starý vtip. Sábrov už. To už nefunguje na nikoho. Kebab máš, Lukáš, no tak to nevíš. Musíš naskyliť, aj nabíjanie kuše myslíš, musíš naskyliť, alebo to, že, ostane, že mu ostane nabitá vovačku. Je naskylené. Ale ako dobrý výlet, ako peniaz máme, koľko mám peniaz? Peniaz máme 2200 a to sme ešte nepredali bordel. Takže keď to tak kolem, tudy kolem, viem, že sme našli nejaké veci za 500, 600, 200, 300 mincí. To som pozeral. Myslím, že aj tu bola sekera, ale nikdy nevieš, pre istotu. Jo, prázdne, tu som bol. Takže to, ja, podľa mňa dobrý výlet. Máme nadanie na budúci rok. Aj keď pravdepodobne budem platiť asi za viac barákov. Tyvo, zatiaľ som nešiel. Ten most si nepamätám. Alebo? Pamätám? Nepamätám. Definitívne idem. Jak vravím, tá mapa vyzerá skvelo. Táto tu. Neviem, či aj v prvej mape, na tej prvej pôvodnej boli také vychytávky. Už je to pár rôčkov, čo som to hral. Ale toto tu je Rys Ostrovit. Ktorý si ma absolútne všimol. Dobre, ja. Tu je tá jaskyňa, ak sa nemýlim. Teda baňa. Vlci by mali byť preč.
Problém je, že som na jar teraz nevyťažil žiadne materiály, mal by sa mi stane. Problém je, že som teraz nevyťažil žiadne materiály. Alebo orečka na jar, čo je škoda, lebo respawnuje sa to každú sezónu, takže mal som. Ale nevadí, nevadí, prežijeme. Dobre, teraz čo bude skrátka domov? Uvidíme. Dajme F-ko jedine. Možno F-ko, no. F-ko to už je iné kafe. To už je iné kafe. Dívaj, v diaľke moja dedina, nádherná. Určite Ida má milión dosiek to narobených, takže dobuchám barák a pôjdeme vybrať nejakých osadníkov, ďalších. Môžeme vybrať ďalších dvoch, keď dostávam tento barák a bude. No, Pepe zadýchaný, preťažený, zadýchaný, dívej. Zbigneva, zatracenie, prší mi na vidle a nedočítal som. Niekomu to prší na vidle. No a vyzerá, že Dobroslav zametá, tak má všetko hotové. On to stihol, človeče. Jako nemal tam veľa roboty, mal... Kto ti tu zase nasral? Kto? Kto? Mal by som to pozvierať, ten hnoj, kým tu je, nech sa generuje ďalší. Ježiš, už budem fakt preťažený, ale... Je to, jak to je. Potrebujeme ten hnoj, definitívne. Na ďalšiu sezónu. Aj keď respektíve polia sú pripravené. Pokopané je, čo pokopané má byť. Jediné čo, bude treba to zasadiť, ale jemu tam vychádza jedno políčko na to, na deň, alebo na koľko. 20 hnoja z Pepeho za každým. Zo slepic nie žiaden hnoj, ak by som chcel viac hnoja, potreboval by som prasce alebo niečo. Keď mne prasce chovať, neviem, príde také zbytočné na to, aby som dostával z nich iba hnoj. Lebo meso je, dívaj, dívaj, sú vonku. Videl si to? Ešte bránka sa zakývala, zase som to videl kútkom oka, jak ten kohút vyšiel, slepica. Normálne vyšla cez tú bránku, tak ako na čo to je? Joj, však ja mám problém prejsť cez tú bránku. Jak to môže kilová sliepka otvoriť? Ná, to nevadí, tak sú na prechádzke. Majú prechádzku. Dobre, mal by som sa vyhodiť kompletne tuto do tej debne, čo všetko, čo nepotrebujem. Bronzová lopata, kladivo si necháme, nož. Jedlo by som mal hádzať tam, takže mal by som to asi takto, že trošičku vyto. Ja si to potom to všetko pretriedím. Toto by som mal dávať asi, ježišmar, to je jedno, kam to dávam. Technicky by som, ale áno, bobulové víno, všetko to tam poháč. Cibulu, to jedlo by som mal dávať do tohoto, do týchto, kde je jedlo, to predávať nebudem, ale medený ingot a tieto veci, soľ, ako nemáme tu už nič až také ťažké, potom, no máme veľa zbraní, definitívne, kamenné šípy, medený nôž, medené šípy, to všetko popredávam, takže to hodím sem a potom to budem triediť. Máme tu medenú šípku a taktiež tie zbrane, no tú drevenú kušu asi predáme, mám taký pocit, kde je. Železná kuša. Ja som hodil do Pepeho asi, jo. Vedro tu môžem vyhodiť, vaky tu môžem vyhodiť. Rybárske oštepy tu môžem, aj keď jeden by som si nechal, lebo chcem skúsiť schýtať tie ryby. Železná sekera, toto všetko je OK. Oblečenie netuším, jedlo ideme vyhodiť tam, hlavne meso a problémy a tieto veci, čo je ťažké. Toto je problém, ak by som to chcel teraz ísť predávať, musel by som proste riešiť, čo si chcem nechať, čo si nechcem nechať. A na to potrebujem mať kľudnú hlavu, svetlé oko. Chápeš, to jedlo, prepni to na jedlo. Pečené meso, ja vám to tam nahádžem, tieto tu 50% mesa. Tu už nebude žrať nikto, iba dedinčania. Sušená rybe. Síru koľko máme, dívej na to. Neuveriteľný, zbojnícky sír. Pozbojnícky udený. A myslím, že to je všetko, máme 47 kg, ja neviem. Ešte som ťažký, ale nechcem to tu. Tie sušené fíky. To ani nedávam do tej debne, nech mi to nezožerú, to chcem predať, človeče. Lebo 750, tak to budú 300 minimálne za to.
No, tu kuši máš u seba, mám u seba, ale mám u seba tu... Kudlu tu mám, to mi daj na osmičku, aj keď kudla nepotrebuje byť na tomto. Mám u seba tu kovovú, čo som našiel, ale mal som ešte drevenú, tá je v PPM, podľa mňa. Lebo mám u seba tu železnú kušu, no. Ale, jak vrám, vyhodil som asi aj šípky, ne? Jo, vyhodil som žiadne šípky. To vosral pes, ale viem, že do PPM som vyhadzoval kopec veci a jeho by som mal vyložiť, ale zatiaľ teda... Ne, drevená kuša, tuto je, áno. A dívej, drevená kuša za 130, ale má už iba 20%, takže keď prídem k obchodníkovi, tak ja vám garantujem, polovica z toho je nejakých 75, a keďže to má 20%, tak to bude hodné, tak 15-20 goldov, takže to ani neviem, či sa oplatí predávať. No ako oplatí sa, ale toto je zaujímavé. Tá kožušinová kapuca 740, dívej, za to bude, že... 350, 370 za to bude definitívne. Takže peniaze sú, v PPM sú. Definitívne som chcel pozrieť nejaké tie dosky, že dobucháme ten barák a šiel by som niekoho ešte vybrať. Dvoch ľudí môžeme. A úprimne neviem, či nepreskočíme obdobie, aby som mal na výber zase nejakých nových ľudí, podľa mňa. Prkná, koľko môžem naložiť? 40, 7, 5, má nejakých 30 kg môžem zobrať. Tak to je moc, to je moc, to je moc, ale potrebujem, myslím, že sme to začali búchať. Jo, s týmto by som to mal dobúchať. Kladivo do ruky a rem. Žiadam kladivo, zase som vyhodil do PPO kladivo, že? Alebo ne. Ne, bronzové kladivo tu je, akurát som si ho to... Cool, dem, no, to chat. Dun, dun, dun. Sekeru som hodil do PPO, myslím, že tiež tú medenú, ale definitívne tú železnú si chcem nechať, aj keď, no poviem takto. Sekeru ja už používať málo kedy budem. Čo som mal, medené sekery, alebo navyrábal bronzové, pardon, tak som hádzal, tuto ide, nech má čím kraftiť, lebo tým, že ti ona seká klády a robí dosky, nemá zmysel mať sekeru, na čo? Ako? Čo si potrebuješ, ne, ak si niekde mimo baráku a potrebuješ narýchlo nejakú kládu, tak to si vyrobíš aj drevenú. OK, tak to asi nepôjde. Tak poďme búchať. Zás nemá staminu, poď sa napiť. Aj keď prší celý deň, malo by ti našťať do huby len taký fúkot. Ty až nevidí z toho, aký je zadýchaný. Skúš to kuši na slepicích. Že 100% kuša definitívne strieľa dozadu alebo niečo. A čo ja viem, tak kuša, neviem. Idem pozrieť, čo stojí výroba šípiek do toho. Lebo nejaké love to určite stojí. A nejaké kvalitné šípky. Možno by nebolo zlé mať tú kušu, že proste na tú prvú ránu už dáš tú kušou a ak proste nestíneš doraziť, tak potom prejdeš na ono, lebo to nabíjanie dlhé. Aj keď Gargamel hovoril teda, že je to skillom, no. O, tak ale uvidí sa. Špinavý som, do vody, urýchlene. Počkaj, ne, nebudeme sa kúpať v rieke, jak cudzopasníci. Ježiš, nástroje mi chýbajú niekde. OK, myslím, že to bola Ida, sekera. A našli sme nejakú medenú, budem musieť ísť do PP ho pozrieť. A hodiť jej tam sekeru. Ale píše mi dvaja a to bude asi to, ne? Jakže, boha, som myslel, že som zobral presne tie prkná, ale nezobral zjavne. No nič, idem, myslím, že Pepe má nejakú medenú sekeru, čo sme nalútili, tak to tam hodím. Si mimo baráku potrebuješ kládu. Pepe, ne. Pepe je nosič klád. No, Pepe, Ida nemá sekeru. Takže, kamenná sekera, aj to je tam, no 2%, to akože nič. Medená sekera, 26%, to chvíľku ešte môže používať. A dáme asi aj tú železnú, no čo s ňou ja? Čo s ňou ja? Ako na čo je mne? Zbytočne je to ťažké, vláči to za sebou. Má to 3 kg alebo koľko. A fakt už sekeru nepoužívaš. Takže tak. Ida, tu máš teda... Počkej, keby som si prepol na nástroje, bolo by to rýchlejšie. Medená sekera je tvoja, železná sekera je tvoja. Spokojná si? Mizne to? Alebo... Kde mi to ešte... Jo, zmizlo to, okej, okay, takže to bolo tu. Dobre, dosky ešte. Dosky, málo dosiek máme. Ideme ešte pre dosky. Ale čo som chcel vyrobiť...
Haló, nebež mi? Čo som chcel vyrobiť? Nábytek a dekorace. Pracovní stanice. Prádelní, farmárske, drevorubecké. Do prádelní, necky. V tom sa dalo kúpať, ne? Prkno, aj tak idem pre dosky, skúsim. Viem, že sa to dalo kúpať. Necky. Čo sú necky? Jako necky. Necky sú vania, ne? Kacek smrdí, kacek nesmrdí. To som sa obtrel o Pepeho, Pepe smrdil. Prkna, jo, jsem 200 prken, jak to jede? Koľko môžem zobrať? Daj 30, čo to, jo, pohoda. Necky si spravím, pred barákom. Bazén, budem jediný v dedine, čo má bazén. No. Tada, tada. No. Poď môj. Poď môj, necky chcem. To boli nábytek dekorace, ne? Nábytek dekorace, to bolo to? Pracovní stanice, prádelná, necky. Terén je príliš nerovný pro stavbu, ne. Ja som sa chcel kúpať. Dobre, ako to nemôžem dať? Ne. Dívaj, tuto môžem dať necky, niekomu pred barák. Tak, nebude to môj. Tento. Dá sa tu umyť? Ježiš, to treba naplniť. Tak to sa radšej budem kúpať v tomto. Ale bola tu vaňa, nie? Normálne, kde si tam... Ale ono sa to možno pomenilo. Nábytek dekorácie, rostliny asi ne, kvetináče ne, kontejnery. Ne. Pracovní stanice, to je asi ono. Šnúra na prádlo. Jako, jako prádelna nechápem, na čo tu je. Ne, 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 dávaj ty necky. Idu sa smradiť, idu. Už idu, idu, už idu. Ida, už idu. Lele, daj vedro nejaké. Daj vedro nejaké, poviem pre vodu. Vedro, 4 krát, daj. Mal by som ísť dobúchať ten barák, ty vole, robím všetko, len je to, čo by som mal. Ale všetko je hotové, pozri. Nič som nerobil a všetko je porobené. Definitívne, naplním vedro, chcem si naplniť necky a umiem sa tu na stred ulice. Vedro. Malý prútený koš, aj to som mal niekde vyhodiť? Ne. Kde bude vedro? Tu? Tu, tu bude vedro. Na peťku daj. A naplniť vedro. Teraz neviem, koľko vedier tam ide, tak naplním všetky, lebo aj tak. A keď myslím, že dedinčania, pokiaľ majú studňu, tak už im nemusíš dodávať vodu, nie? Ale teraz si nie som istý, že či nemám niekoho potom priradiť na tú onu, na tú studňu, aby na nej makal, ale tak ako, ja som im tam na začiatku hodil dve vedra vody a zatiaľ mi to nepísalo, že sú bez vody, takže tak. Naplniť. Necky. Necky sú plné a vykoupať sa. Počkaj. Chcem vidieť externú kameru. To je ako, jak sa kúpeš. Celý tam vles. Celý tam vles. Tak ne. No nič. Tak, okúpaní sme. Viem, že tie necky, čo si pamätám, tak dalo sa v nich kúpať, ale nebolo to oné. Nebolo to treba plniť. To si už plesol a bolo to naplnené. Asi sa v tom len kúpal. Jako úprimne, aj keď teraz neviem, možno sa to treba naplniť iba raz a už to ostane plné navždy, ale definitívne, ak by som tam mal nosiť do tých neciek vodu stále, ak sa chcem okúpať, tak to skočím radšej do rieky. To je akože vosral pes. No. Ešte budeš jediný, kto má bazén. A presne tak, nakoniec som jediný, kto ho nemá. A budem sa chodiť kúpať ku susedom. No presne tak. Dobre, baráky hotovo. Oba. Tým pádom pôjdeme asi ukončiť sezónu definitívne. Mám dva nové baráky hotové.
Takže pôjdeme ukončiť sezónu, ak je teda všetko hotové, porobené. Idem vyhodiť ešte tie vedrá s vodou, nech to tam majú, nech z toho pijú, ale podľa mňa, jak vravím, keď majú tú studňu, je to jedno. Ale tak, mafá, baví sa, Ježišmaria, tak to ma teší, to ma teší, to ma teší. Po dlhej dobe konečne niečo, lebo tie sviatky fakt boli, čakal som, že to bude trošku menej hektické, ale bolo to príliš hektické, nestihol som všetko, čo som chcel. Definitívne som tu chcel hodiť čo? Vedro nejaké. Ktoré za Boha nikdy nenájdem. Vedro s vodou. Tak ne, počkaj, teraz som tu hodil len vedro. Vedro s vodou? Vedro vody tu je. To na tie jedny necky šli 3 vedra vody? Žeš, taký špinavý som ani nebol. Dobre, tak ty vedra teda beriem, hodím ich sem. Keď už teda... Hovorili ste mi, že veľa ste mi písali, teraz som to prehodil absolútne naopak, že ja sa na to vyseriem, presne, teraz to jedno vedro vody je tu a tie vedrá, ktoré som tu mal mať, sú teraz kde, ostali tam, debilný som, ale nevadí. Každopádne písali ste mi, aby som nevyužíval tie stanice pracovné a tieto veci, ale aby som proste používal iba skladisko potravín a skladisko zdrojov. Všetci farmári, či už nástroje, alebo tieto veci si berú odtiaľ. Ja som zatiaľ tak či tak hádzal, myslím, že Dobroslavovi tuto som hádzal nástroje do tej debne, do toho farmárskeho kútka. Má tu áno, iba nástroje, ale semiačka a všetky tieto veci má tam, takže berie si to odtiaľ. A stačí tam hodiť aj nástroje, ale mne to tam už prišlo potom moc neprehľadné, tak som to hádzal sem, ale myslím si, že to bude stále neprehľadnejšie a neprehľadnejšie, takže najjednoduchšie to bude asi, áno, nahádzať všetko tam. Myslím, že momentálne to úložisko zdrojov má nosnosť 2 tony, ak sa nemýlim, ak už to je upgradenuté, áno, 2000 kg, takže 2000 kg do toho vojde a neviem, či sa to dá ešte upgradenúť. Budovy, uložište zdroju, áno. Takže dá sa to ešte upgradenúť na 3 a to tam treba ešte veľa skill bodov. Fajn, štíhnusne, takže o ničom. Ja sa idem najesť, aj keď síce nemusím, lebo myslím, že ak prespíte teda, tak zobudíte sa najedení a to a všetko spokojne. No, banda, žijete? Žijete? Dúfam. Co chat? Breakfast? Breakfast. Nebol na Silvestre, no nebol breakfast. Lebo správca serveru bol preč, to sa to... Vyhováram sa na Ferina. Správca serveru nebol doma, bali sme sa ísť na server. A tak. Neviem, prečo idem spať ide, alebo komu idem spať. Nie, Zbignieva tu býva. Ne, k nej spať ísť nechcem. Aj tento barak s bazénom. Ná, prečo som si postavil barak na kopci? Sprostý som, no nevadí. Každopádne, definitívne, môžeme ukončiť sezónu? Jo. Tak ne. Môžeme. Za 9 sekúnd. Za 8. Za 7. Tak nič, ešte popozerám z okna. Či všetci makajú tak, ako majú. A všetko je tak, ako má byť. Ferry, čau. Akurát som ťa spomínal. Môžeš postaviť další kapacitu? Sečte. Ja, že postavíš 2 vedľa seba. Ó, tak to je cool. OK. Aha. Vážne? A to potom akože... Stačí, že to bude hádzať do jedného? A budeš mať nosnosť 4000 kg a do toho druhého hádzať nemusíš nič? Gasek netáraj dnes za trest vraky aspoň do polnoci. Ježišmarja, to neviem, či mi držka neodíde, ale ne, bol si, priznaj sa, bol si. Sám si mi písal, čo si máš nainštalovať, lebo ideš mimo baráku. Tak som všetkým povedal, že si preč. A že nie si na serveri, neriešiš server vrekov, preto vreky nebudú. Spať, ticho. Jak dostupné, veď bolo tam 8, ne? Alebo tam bolo 1.08, neviem, sprostý som. Nemôžem ísť spať, keď chcem. Dobroslav. Dobroslav, ženu som ti dal do baráku, ty stojíš vonku jak čurino na daždi. A možno je to práve preto, že ťa vyhodila. Hehehe. Neuveriteľné. Vzťahy. Každopádne, bude leto. Myslím, že toto je, čo to je, pšenica. Toto nám vyrastie v lete.
Ja úprimne neviem, jak som to tu zasadil. Toto je ľan, takže jo, to bude v lete tiež všetko. Ja si ale myslím, že to tento zvládne Dobroslav sám všetko. No. No, definitívne môžem ísť už spať, nie? Preskočíme to a chcem zohnať nejakých tých ľudí ešte proste. Nech máme zaplnené baráčky, ať to tu žije, ať počujem detské krôčky po ulici. Spať, nemôžem. Ty vole, 8 sekúnd ešte. Hotové. A, dívaj, niečo sa tam rysuje. Niečo sa tam rysuje, niečo z toho bude. Ida ma ohovára. Videl si dnes Gacka, jak tam chodil špinavý zasratý a potom sa mi okúpal v kadi pred domom. Možno sa z ní nedá vydržať, v jednej miestnosti nestavím garzonky. Nech si čo? Nech si natiahnu plachtu cez stred chatky, čo? Toto je najluxusnejší barák, čo sa tu dá one, čo sa tu dá postaviť. Lepší už není. No, vidíš to, ako absolútne. Dušan, si zabudol, ako bolo fajn ma pozerať. Keď si začal hrať túto hru, tak to bolo ona, tam si kraftil traktor a kupoval prasa. Počkaj, to bol Farmer's Life, ne? Tá hra je dobrá, len mne sa tam strašne nepáči tá grafika, jak to je urobená, alebo to osvetlenie, neviem. Robil tam už niekoľko updateov a neviem to tam nastaviť tak, aby to bolo pozerateľné. Každopádne môžem už spať, jo. Zas je tu leto. No. Konečne neští, priatelia. Á, dobré ránko. Vyšlo nejaké dieťa od niekiaľ? Nemáme deti ešte? Tak ako za mesiac asi nie, ale chápeš, pozerám, hra. Píše to niekde, že niekto to, tehotný alebo niečo? Nie, iba že je dřevorubec. Farmárska bouda, to... Napíše to niekde. Bude niekto v stave požehnanom, dúfam. Budem musieť poprirazovať nejaké... Dívaš sem, Ida, jak sa naskylila, tak Ida, ty... Ne, ty nedostaneš nikoho do baráku, ty už budeš iba kraftiť, ven na veky vekov, amen. Neuveriteľné, sedmička skill. Jako tak ono to je potom v podstate jedno, koho si vyberieš. Proste to, že hľadať nejaké skilly. Je fajn vybrať si aspoň teda nejaký skill, dvojku. Trojku, peťku, šestku, sedmičku, ale zober si, že Ida je tu koľko? Jednu sezónu a z trojky podskočila na 7. Hrušeň, máme jablka. Dívej sem, jak to nádherne. Ja to ani nebudem zbierať, ale dívej, jak to nádherne vyzerá. Tie čerešne na tom. O, slivky, slivovica. No dobre, každopádne, chcel som ísť nabrať nejakých nových ľudí. Pepe, žiješ? Serieš? Dobre, serieš. 40% si už na toto. Poď, Pepe. Ideme vybrať nejakú partu. Mal by som ťa vyložiť, Pepe, ešte plný z toho nášho výletu, ale chcem poriešiť partiu. Máme teda dva voľné baráky, plus ak tam budú dvaja, ja to zoberiem asi všetko. Popchám to do tých barákov, nech je ľudí, veľa. Potom ich nejako porozdeľujem po tých pracovných staniciach a uvidí sa čo. Je, že fajn, napríklad jak teraz, že Ida, neviem koho som dával k tej Ide, ťažiť drevo, ak niekto pôjde bohorodiť, tak jeden tam stále ostane pracovať, vieš. Ak už nie. Podívej si na náladu, zistíš, kto je tehotný a od čoho to závisí potom, že či je dobrá nálada alebo zlá. Mafa. Že jaká nálada? Počkaj, pozriem, správa. Náladu majú všetci, že cool, pozri. 50, 56. Ja aj možno, že keď, takže bude 100%. Že kto má 100% náladu, tak ten je v tom. Dive, piači sú tu. Tak, toľko miesta nemám. Definitívne, Bodemira... Jak vravím, je to asi jedno. Problém je, že teraz tu mám jedného chlapa a dve baby. Ale, Broslav, poď. Ideš. Broslav, zakladám novú osadu, čau, ahoj. Koľko ľudí môžeš zobrať, koľko chceš? Dobre, babi, z vás, ktorá je taká, že aj skilly má, aj variť vie. Bolemira, ty pôjdeš do... Ty ideš do toho. Dobre, ja by som to mal ihneď porozdeľovať.
Lukáš Nigrovič, děkuji moc. Podle toho, kdo je otcem, ale tak otec má mať jakou náladu potom. Dívej, táto je, počkej, Bolemira, tu som chcel dať do voľného, priradiť Doom. Doom je jedno ktorý, ale chcem, aby ona mala dom sama. Potom sme zobrali Broslava. Broslav, ty tiež pôjdeš priradiť Doom do prázdneho baráku. Takže čo nemá, nikto nemá. Přijmout a niekoho dáme k Broslavovi ešte. A to slečný niekoho z vás. A vyhrala to Bernadetta. How are you? Zakládám novú osadu. Ahoj, Bernadetta. Bernadetta, a ty pôjdeš priradiť dům. A teraz, keby som ja vedel. Co? Ne? Jak ju pri... A ne, ja ju chcem dať k tomu. Priradiť dům. Ale tak ne ku mne. K Broslavovi ju chcem dať do prdele, jak teraz pozriem, Doom. Zbigniewa, Ida, počkaj, to bude niektorý z tých posledných, Bolemira, Broslav, a tu bude Bernadetta u teba, ahoj. Žite, majte sa radi. Spokojnosť, všetci. No a, ja som hovoril, keď som to natáčal ešte, že možno ide dať dve ženy k sebe, ale myslím, že nejde. Myslím, že nejde, že ste mi to písali, že to nejde. Čo mi je divné, lebo chápeš, LGBT teraz všetko by malo ísť, nie? Škatuláta, hýbejte se. Dobre, jak to teraz máme? Správa domov, domy. Máme tu Dobroslav, myslím, že toto je Dobroslav Radoslava a máme potom Broslav a Bernadetta. Zbytok baráky sú buď ja, alebo baby. Takže máme tri baby v barákoch. Ida, čo po mne ide, ale večer na mňa stále kýdá. Gacek, najkrajší z dediny. Bolemíra, ten prvý barák bol kto? Zbignieva, OK. Takže máme tri baby. Presne, Pepe, smeje sa z toho, že máme tri baby v dedine. Definitívne máme teraz 6, 8. Za celú hru som si nenabil držku, na jednom streame som si ju nabil už dvakrát. Absolutne neuveriteľné. Pepe, čum, kam ideš? A keď čítam mapu, tak nemôžem pozerať dopredu. Musíš si pamätať, kde sme prišli. Je, Pepe, je, zaber. Takže máme, ak sa nemýlim, 5 barákov. Máme 7 ľudí? Ne, hovno. 5, 7. Máme 5 barákov, 7 ľudí, áno. 7 ľudí bezo mňa, tak teraz rátam. Myslím si. Není som si istý. A dívaj, tento už zbiera kapustu. Áno, mám 5 barákov, z toho v jednom baráku, v dvoch barákoch sú dvaja, takže 7 ľudí, ja som 8. No, budem to musieť porozdeľovať v kľude potom, čo pôjde, kto kam, kde robiť, mlátiť to. Pôjdem ti pomôcť, Dobroslav, idem ti pomôcť kosiť. Kosiť ma baví, ty to potom zase ješ, dobre? Daj kosu, bronzovú, a táto už je načatá, zoberiem ju. Daj kosu a idem ti to pokosiť, všetko. Bronzová kosa, peťka, vyzerá byť dobrý slot. U nej ide kosačka. Máš nohy ešte? To bolo v tom, ne, jak utopiť doktora Mráčka, jak mu tam odkosil tú nohu. Ježišmar, to je dobrý film, mal by som si ho pozrieť. Idem kosiť ľan, ty porobíš pšenicu potom. Ľan je pre mňa zaujímavejší. Lebo ľan sú peniaze a dívaj, tá kosa jak ide. No teraz nejde, ale šla. Daneček! Zdar, netopíre, konečne som ťa odchytil naživo. Keď som málo za tie roky zábavy, ďakujem moc, kamarát, díkes. A všetko dobré do nového roku, komu som nezaželal. Poneskorene, ale želám. Aj tak. Farm Dynasty, či by som točil, neviem, tá hra ma tak nejako nechytila. Je to taký, ako nie je to zlé, je to taký polofarming, ale neviem. Medieval Dynasty je unikátna hra.
Ale Farm Dynasty, neviem. Je to také ani farming simulátor, ani okolo farmy nič. Ja viem, že dajú sa tam opravovať nejaké tie budovy, ale keď to opravíš potom nejak nič, že je to tam skôr viac len tak príbehovo dané, ale neviem, neviem. To už, čo sa mi hrateľnosti, to sa mi už viac páčil ten Farmer's Life, keď už, takže tak. Ten Borez Napoli dela Giri do Zeli. Ne, on to Zeli výber, teda dúfam. Á, prišiel som o kosu. Ty vado. Čo robíš? Ne, zbiera kapustu, pozri, iba listy necháva. Vidaj, toto je kapusta. Premýšľal si o tom, ako by vyzeral svet bez kráľov? Čo, pozri, ak toto tu, nemáme kráľa, žijeme si jak králové, všichni. Neviem, či ti vezmem tú kosu, alebo vyrobím ti ešte kosu, lebo je tu posledná. Idem ešte vyrobiť kosu. Mal by som mať nejaký bronz, definitívne. Ježmarja, bronz mám, daj, neviem, čo to chce na kosu, daj 4. A myslím, že to chcelo nejaké klády, ale klády. Mám si mať nejaké klády. Materiály, nemám. Nemáš klády a myslím, že na kosu je treba kládu, že? Povadli na bronzové nástroje. Kosa, kláda, jo. A koľko chceš týchto? Bronzové nástroje. Bronzový ingot dvakrát, takže zoberiem dve klády, budú dve kosy. Idem. Môj letný cár. To si myslel na to kráľa? Môj letný cár. Cárovič Ivan. Kláda. Jedna, dve, viac neberiem. Preťažený som, potom ma bolia nohy, ruky, všetko. Jaký život v stredoveku? Všade same plusgere. Hnusoty. A tak. Subsistence. Hrali sme, priatelia. Hrali sme... Kam som chcel ísť tuto? Hrali sme multiplayer. Sme si zahrali na Discorde. Hrali sme to asi 2-3 dní a... Postavili sme podlahu. A každý z nás umrel asi 200-krát. Bolo to dosť hard, no. Je problém užívať si tam viacerý, pretože toho jedla tam nie je veľa a na multiplayeri to funguje ešte tak debilne, že na tom serveri stále beží čas. To znamená, že odloguješ na jar a ideš o 2 hodiny nalogovať a je tam zima a ty nemáš veci. Žiadne. A už zime proste neprežiješ. Nemáš šancu prežiť. Takže ten multiplayer bol taký, aký bol, ako netvrdím, že to bolo zlé, ale bolo sa tam treba obracať. Ale čo ja viem, boli tam nejaké updaty, pribudli nejaké nové veci, nejaké nové recepty, ale tá hra je strašne časovo náročná. Aby som prechádzal zase celú sériu, možno by som mohol nájsť starý save, oprášiť ho a mrknúť na tie nové veci. Aj keď, čo ja viem, no pridali tam myslím, že nejaké ATVčko, nejaký nový skleník a ako len recepty. No. Teraz je nejaký nový update ešte, že tam pridali lietadlo. Havaruje lietadlo v lese a môžete ho ísť polútiť, ak teda sundáte pilota, ale podľa toho, jak tam je hardcore nastavené to AI, neviem, či by som dal pilota. Ukul som kosu. Môžem ísť kosiť ďalej? Hra? Áno. Takže neviem, no. Je to, jak to je. Definitívne je to skvelá hra, ale neviem, či to budem v najbližšej dobe točiť, alebo či z toho budem robiť sériu. Niečo mám naplánované, niečo som chcel skúšať. Zajtra na Twitchi, neviem, či by som neskúsil ten Dyson Sphere, lebo asi pred 2 týždňami som to tak nejak objavil a sledoval a vznikol tam, teda pribudol tam update, že tam pridali nepriateľov. A tak sa mi to celkom páčilo a trošku som to cez týždeň testoval a musím povedať, že ma to neskutočne chytilo. Podobne ako bobríci. Je to zaujímavá hra. Len sa tam treba pohrať trošku s nastaveniami, lebo tak, jak je to nastavené štandardne, je to nuda. Takže tak. Ale to uvidíme. To uvidíme, čo prinesie zajtrajšok a svet a čas, ale taký je plán. Definitívne by som chcel rozbehnúť nejaký ten Dijon sfér. No. Dívaj sem, kým ty zoberieš 4 hlavky kapusty, ja som sundal pole ľanu. Čo idem vyhodiť asi do stodoly, lebo ja to budem mlátiť. Aj keď, mohol by som niekoho, že na stodolu dať? Nie. Počkaj. Teraz neviem. Farmár. Myslím, že ak niekoho priradím na stodolu... Technológie sa mi otvorili. Čo sa nám otvorilo?
Nemáme odomknuté koně ještě náhodou. Staj, já už mám staj. Staj, máme staj. Máme staj, můžeme mať koně, aj keď nechcem koně, mám Pepeho. Ale technicky by som mohli mať koně. Nemohli, lebo nemám na to peniaze. Ale chcel som správa nahodiť někoho, kdo je farming, taký že normal farming. Bolemíra. Bolemíra má blbú náladu. Bolí ju Bolemíra, ale Zbigniewa, ty robíš to. Ne, Bolemíra, ja viem, že ťa bolí to. Takže pôjdeš ty. Těžba, low, farmárčenie. Farmárska bouda 100 dolar. Čo mi to píše, že 100 dolar, čo? Tyhle, tomu nerozumím, tomu novému systému. Počkaj, priradi pracovníka. Budou určena pro farmárčení, blablabla, budou poskytovat deriváty plodin, krmivo pro zvířata, hnojivo na omítku. A nebudu jako mlátit? Jako to? Mali by mlátit, ne? Jak jim tam nám vymlátit ľan? A chcem tam dát Bernadette, ne, Bolemíru. Bolemíra, půjdeš tam. Pracovník, jest to dole. Ale píše mi tu něco, že čo? Jako, ale iba tam to píše, že niečo. Bolemíra! Šubo, počkaj, ja ti tu vyhodím ten lan. Do toho, do truhly. Aj keď neviem, či by som ho mal hodiť do truhly, alebo kde, to je jedno, ne? Neviem, píšte mi zatiaľ lan, pozri, skoro 1000 lanu. Šup, je to tam. Mlátiť poď! Mlátiť poď, lebo ťa odkosím. Ha? Bolemíra? A, už ide. Si to ty? Cepi do ruky a mlátiť. Škoda, že tu nie je bič. Že by som si prostě uštrikoval bič, aby som tu stál na ulici a len čo? Dobroslav, kapustu zbieraj. Ty, mlátiť choď. To by bolo cool. Dišon zbierem. Autokorek, ja ti dám autokorek. No. Ideš mlátiť? Alebo sa opreš o stenu? No, oprela sa o stenu. Ja tomu nerozumiem, jak to teraz funguje. Cepy tam máš. Nemusím vyrobiť cepy, ne? Alebo niečo. Ani som nevyrábal a ten môj to mlátil. Dal som jej tam ľan. Kovadlina, bronzové nástroje, cepy. Motika, to... Ne. Cepy tu nie sú. Že by náhodou, že železné, ne. Bič, ida, už idu. Nastavit čomar. Aha, počkej, já jsem je nenastavil vlastně. Ano, dobře vravíš. 100 dola. 100 dola farmárčenie, 100 dola to. Pracovník. Přirazení. Mouka. Žitné. Lněné semínko. Lněné semínko. Všetko. Lněné semínko. Pracuje, všetko zrob. Cepí do ruky. Ide. Opretá si. A. Just a little bit of courage and you'll find a wife. Stačí trocha odvahy a ženu si najdeš. Nekecej a mlaď to. Mala by, ne, to mlátiť jako len 896. Mláť to! Píše mi to niečo, že niečo je špatne? Farmarčení 100 dolá, to... tu neneste, bolo ľan. Požadavky za den, ok. Pracuje, jako píše, že pracuje, že postup. A? Něco? A je to tu. Cepi do ruky. Sadomaso. Neuvěřitelné. Mizne odtiaľ ten dan? 896, ne. Stále 896, čo, mlátiš len tak? Nevieš, čo mlátiš? No nevadí. Každopádne mláti. Všetko to funguje. Tak, ako to má. Či si cepnout.
Hlavně to neber do ruky. Ne, to by som tam látil 15 minút. A keď som natáčal, natáčal som tieto, tie prvé dve časti a to bolo fakt editovanie, lebo zober si, že myslím, že jeden deň... No, počkej, sme tu 2 hodiny, áno? A prešli sme jar, je prvý letný deň, takže... neviem fakt, 2 hodky zatiaľ, čo sme prešli jar. No a keď potrebuješ prejsť celý rok, ako... Ja som ani niektoré noci ani nechrápal, lebo čo som natočil, zasadil, tak som chcel v noci dobúchať baráky, takže tento chudáčisko ani nespal. Dá sa povedať, keď som to natáčal, len proste fakt to bolo nejakých 7-8 hodín záznamu, čo som potreboval zeditovať. Ale chcel som robiť tie časti tak, že prišlo mi to zaujímavejšie. Jeden rok, dajme tomu v nejakej 40-50 minútovej časti, bolo to také podľa mňa zaujímavejšie. Ale sami vidíte, že 2 hodiny a máme za sebou jar. No, lebo no, asi tak jar, lebo je prvý letný deň a dokopy nič. Epileptický záchvat s kladkem v ruke. Neplec se tam, nebo dostaneš cepem po hlave. Jako, čo ma trošku ale irit... Kdo je zas? Jako, nemel mi tam ten... Čo robí? Veď tento ľan máš mlátiť, aby som mal to... Ľanové tieto, aby som mal... Žiť tady je rozhodne lepší, než byť na cestách, ale ne o moc. Puj, ja vyženiem ty z celej dediny. Zle robíš, celé zle robíš, neviem čo robí. Dúfam, že to nie je tak, že ona teraz generuje proste, generuje nejaké semiačka, lebo ja som myslel, že budem mlátiť fyzicky ten nám, čo sme sundali, ale vyzerá, že nenese mi, druh osiva, vyrábí sa na onú zelnú v mlátici, to dole, lze použiť do seti. Jako, ale nezdá sa mi, že by to, že by sa míňalo z toho. Jako, možno treba počkať, ale... Jako, urobiť 25 za deň, čo je ty vole nič, lebo myslím, že to ľanové semiačko, alebo z toho ľanu by malo vyliesť, počkaj, sa na to môžem pozrieť. Z toho ľanu, keď to vymlátiš, ne, počkaj, vyrobiť, ideš mlátiť ľan, tu. Tak z dvoch ľanu budeš mať jedno ľanové semiačko, takže to budú, to bude 400 semiačok. Alebo 500, nech nežeriem. Z toho tu, čo máme tu. A, už to ubúda. OK, bolo tam 896, tak ubúda z toho, fajn. Dobre robíš, dobre, len som ťa skúšal. Dobre banda, sme tu 2 hodky. Priorita pre mňa dnes bola zohnať partiu. Tuto dve kecajú. Máte čas kecať? No máte, lebo som vám nedal čo robiť. Nepriradil som vám žiadnu robotu, ale to sa zmení. Len si to musím v hlave premyslieť a porozdielovať vás nejako takto, kým vás napadne mať v nočné radovanky. A potom budete nepoužiteľné chvíľku iba, ale zase sa rozrastieme ako dedina, ako osada. Takže to bola dnes priorita zohnať nejakých ľudí. Boli sme preskúmať teda aj tú osadu tuto hore. A z toho bol teda ako kvalitný ľud. Ale tu pozerám, že ak by som šiel po tej ceste, toto tu vyzerá byť na jaskyňu. Alebo na niečo. A to som si všimol až teraz. Nevadí, definitívne mrkneme na to na budúce. Banda, ešte raz sorry, že to cez sviatky nebolo až také aktívne, ako to malo byť. Ale sme späť, Medieval Dynasty, budem v tom ešte pokračovať, určite definitívne. Každopádne zajtra možno nejaký ten Twitch by som teda skúsil, ak sa teda zadarí. Neviem, čo sa ešte vyskytne, ale dúfam, že pôjde elektrina, pôjde všetko tak má byť a nič sa neposerie. Takže tak, každopádne, ďakujem vám, že ste sa zastavili. Prajem všetko dobré do nového roku, zajtra traja králi, užívajte ešte, no a my sa teda budeme počuť teda zajtra možno na Twitchi, ja neviem, na nedeľu by som ešte mohol niečo vymyslieť, uvidíme. Nechám si to prejsť hlavou a s týmom. Užívajte večer, majte sa krásne a zdar.